vracet na najlepší guláš Horno Nitria. Dobrý deň prajem, prvá rade sa všetkých prítomných privítať, pozdraviť. A náš manšaft okolo gulášu je nezmenený, akorát pribudlo moje malé ja a Jožko Pes. Jožko Pes nám strašne pomáha v tom, že vymakal tie najlepšie chute, aké my budeme mať. Robo Mikulášik nás poctil návštevou a taktiež je v našom týme Andrejka Krajmerová, krásne škrabie zemiaky, Janka to tu všetko riadí. Kto mi zmizol ešte? Evka a Alenka. To je náš manšaft a jednoznačne. A zabudol som na nášho Jozefa, ten sa tu moce so všetkým možným, ale Jozef Prilkrál je to poriadne. Takže jednoznačne gratulujem tým všetkým, ktorí skončia za nami na druhom mieste. Takže ešte raz pozdravujem. Budeme vám držať palce aj tomuto odhodlaniu a veríme, že teda sa naplní a že tu budeme mať 10 víťazov celého dnešného podujatia. Máme tu už pána starostu Stužiny, pretože ten nám tiež ešte nepredstavil svoj tím. Takže Tužina, pán Zina, poď prosím ťa pred svoj stánok. Tužina teraz nič, lebo všetci a zvrch polusy. Chcem vás všetkých privítať, ja už som vás privítal, ale chcem pozdraviť môj tím. Som tu svetlou väčšinou poslanci obecného zastupiteľstva a ľudí, ktorí sme oslovili a boli ochotní nám pomôcť. Hlavne fotbalisti, každý rok sa stretávame. Chytáme aj nejaké poháre, ale tento rok to sme zašlo. Ale bude to dobré poháre. Týme, kuchár ako každý rok. Ničko Hanus, pomocničky, moja pani, Slávka Gregorová, Radka Kniňaková, Pálko Filtor s manželkou Alenkou. Tento rok je s nami aj nováčik, šofér Andrej, Petráš a vlastne všetci futbalisti Jožko Fabri, poslanec. Celý tým ako každý rok a súťažíme. Dúfajme, že to bude mať aj nejaký prospech pre obec. Dopredku. Mačko, na mňa. Sír. Sex. Tebe to nie, chuti. Ne, tak chodím, on vyčí ten sex, máte. Áno, sem tam. Tak ako si hovorila, tajné recepty neprezrádzam. Vymenuj, kdo si čo. Máte funkciu. Igor, ako máš funkciu? Ja jedite. Ale spravi siest. Ura Fabian, ty máš akú funkciu? Čo, nástup, ktorý ja jej vyšiela. Takže toto je naše funkciu. Ešte tu máme kuriča. Určite je na nej najlepší guláš. A máme tu aj kuriča, ktorý... A už ide, pozrie, aký je spôsobný. Ide do škrabambu. Stop, pohár na stole, 8,7. 3, 2, 1, štart. Neoblievame sa, pán starosta, pijeme, tečie ti po brade. No toto už stop. 11,4, 2, 1, štart. Končíme, neoblievame sa, končíme položením pohára na stôl. Ešte máš. 1, štart. Neoblievame sa, pohár na stôl, stop. Ostala nám zasepená, takže 5, 15. Pozor, štart. Neoblievame sa, pijeme, povzbudzujeme ho, pravňania, pome, položiť na stôl, stop, 8,73, 2, 1, štart. Pijeme, polusie, do toho, položíme pohár na stôl, stop, 7,27, 1, štart. No ideš.
Svižnejšie treba ten pohár chytiť do ruky, ne, tu nemôžeme byť do zajtra. Nie na kvalitu pitia, ale na rýchlosť súťažíme. Tak to nie ide. Pivo si treba vychutnúť. Zapieskame pánovi starostovi, ktorý to poňal gurmánsky, ešte nejakú cigárku by to chcel. A toto by bol vrchol topku lašu. Janka, do toho, Janka, do toho! Naspol sme 35,7 sekúnd. Jedna, štart. Čo mu treba držať? Takže družina v tomto momente bude diskvalifikovaná, lebo pán starosta sa obdial pivom, nevypil ho. Jedna, štart. Jedna, štart. Neoblievame sa tým pivom, pijeme ho. Výborne. Skvelý čas, 5.48. Jedna, štart. Pribíjame čo najviac klincov za 30 sekúnd. Keď nám vypne časomiera, zložíme dole kladiva a budeme počítať klince, kto bude mať najviac pribitých, získava najvyšší počet bodov. Takže všetky treba, aj keď bude pol centimetra trčať, tak sa nebude rátať, musí byť úplne zabitý. 5, 4, 3, 2, 1, odložíme kladivá, som mieru, začíname, štart! Nesmú trčať hlavičky, všetko treba riadne pozabíjať, lebo to, čo bude trčať, sa nebude rátať medzi pribité klince. Povzbudzujeme porubu nitrianske právno, aj malinovú. Zatlčajte ohnuté, to sa bude rátať. Treba zatlcť všetky klince, všetky úplne, úplne. 2, 1, stop! Stop, starosta poruba, stop! Súťaž, 3, 2, 1, štart! Pani, to je čo najviac klincov za 30 sekúnd, takže rýchlejšie, rýchlejšie. Nie 40 klincov naraz, po jednom klinci zabíjame, aby tie klince neboli diskvalifikované, teda ten, čo zabíja 4 naraz. Ešte 15 sekúnd, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hotovo! Držíme, 3, 2, 1, štart! Krivý klinec sa neráta, to je príliš ohnuté, takže treba zabíjať klince do tla a neohýnať ich. Pozor na prsty, lebo všetky klince úplne, úplne treba dobiť až do konca, ktoré trčia, aby im hlavičky nevytrčali nad drevo, spníčka alebo penky, každý si to nazve po svojom. 3, 2, 1, stop! Začali by sme teda tými gulášmi. Preto sme sa tu aj stretli okrem fotbalu, ten najchutnejší guláš, ale ako to vlastne celé hodnotila porota, nám teraz predstaví Emil Lietavec. Ďakujem za slovo, dobrý deň prajem, ako to dopadlo. Každý rok sa to zlepšuje, ako vidím, že tento rok sme tiež vyberali aj pani Lani. Tri prvé guláše a potom sme už to dali, lebo sa to ťažko vybieralo tieto guláše. No ale ja som to napísal Radka, ja neviem od ktorej ako. Na tretiem mieste Chvojnica. Tretie miesto Chvojnica. Prosím z Chvojnice starostu alebo starosta. Alebo niekto, nech si zoberie. Druhé miesto Polusie.
Nie polusie hostia, polusie domáce. Domáce polusie. A prvé miesto Poruba. Gratulujeme. A preber si ešte aj... Treba asi viacerých zástupcov, pretože to je Varešiek a Varešiek. Jedna putovná, ktorá už v Porube bola, takže opakuje sa tento úspech Porubania. Vedia variť veľmi dobrý guláš. Gratulácia. Takže tu je jedna Vareška, ktorá vám ostane aj do budúceho varenia. Ďakujeme našej porote v zložení Emilko Lietavec, Jožko Vrábel a Janka Gromová, ktorí sa aj v tomto úfornom teple podujali na to, aby všetky tie guláše okoštovali, aby vám prišli v podstate povedať, že všetci ste navarili výborné. Veľmi, veľmi chutný guláše boli všetci. Niekto to bola tam naučovina trošku, ale tak, ale trošku rozdiel dokusovaní je tam. Ale ináč výborné. Takže všetky guláše hormonitria sú v podstate najlepšie. Ďakujeme našej porote a poďme teda ďalej, pardon, poďme ďalej na vyhodnotenie celkového top gulášu. Takže môžeme vidieť v tabulke, že kryštáľovú plaketu s najvyšším počtom bodov za súťaži v škrabaní zemiakov, pití piva, najchutnejší guláš a takisto aj pribíjanie klincov a počet predaných gulášov získava obec Jednožený Brezaň. Gratulujeme výhodom v českom závese. Boli hostia z Polusia, ďalej to boli domáci Polusania a potom by som pokračovala ďalšími všetkými skupinami, ktorí sa zapojili a boli úspešní, ale predsa len Jednožený Brezaň boli najšikovnejšie.